poznáme 4 typy pleti. Takže normálny, zmiešaný, mastný, suchý typ pleti. Vieš, aký je medzi tým rozdiel? Úplne jednoducho. Suchý typ spoznáme tak, že nevidíme žiadne otvorené pory. Ani tadeto, ani na čele. Ale za to má veľmi suchú pokožku. Keď sa len prejdete prstom po tvári, cítite také drhnutie, začervenenie. Suchý typ pleti má aj predispozíciu k vráskam. Rýchlejšie zostarneme, máme častejšie ekzémy alebo iné neželané účinky na pleti. Čítaj v popise.